Samozrejme, aby sme neopomenuli aj to, čo sa bude diať mimo oblohy, a to je tu pri našom stage, na hlavnom stage o 12:00 Pacipac, detský letecký festival. A my už teraz môžeme sledovať, poďme na to. Potom tej šarišne odkomentujem, sľubujem. Dobre. Je to nič vylúčené. Ja neviem, že napríklad teraz urobia takúto formáciu, ja by som ju nazval, aby to bolo takže garadiče. Že schody, nie? Alebo inak formácia rebrík. Alebo je to drabinka, hej by mohla. Áno, drabinka. Drabinka. No a vlastne tu na sa lietadlá dostávajú tesne pod seba a môžete si všímať naozaj tie tesné rozostupy práve teraz. Je to do nejakých 4 metrov, väčšinou aj menej, záleží to samozrejme podľa počasia. A tam funguje taký postup, že vlastne každý pilot si sleduje to lietadlo, ktoré je nad ním. A ten, čo je prvý, si sleduje rovný let a ju pôjde. A Sofie nám to odpočíta však? Áno, ona nám to odpočíta, tak aby ste boli pripravení. Na 3, 2, 1 sa potom rozletia, hej? Takže počúvajte ju a pripravte si fotoaparáty. Budete to mať s návodom, kedy stisnúť spúšť. A očakávaný rozchod 3, 2, 1 a teraz. Platí stále, že aj po rozchode sú kamaráti. Nie až tak vidieť, ale z kabiny sú naozaj veľmi, veľmi tesné. A v tomto momente budú mať stretávaciu rýchlosť až na nejakých 400 km za hodinu. Opa! Ide o samozrejme... No. Vekový rozdiel zistíš aj tak, že žmurkneš na Sofiu a ona ti povie, ujo, niečo máte v oku. Nádherné lietadla Viper SD4 z Prešovského Tomarku. Vyberám si zelené. A ešte krajší piloti. Tak, to musíš si vedieť. Musím povedať, že táto zelená farebná konfigurácia sa mi páči najviac.